Jednou z hlavných úloh koncepcie a vzdelávacieho programu materskej školy v Holíči je rozvíjanie environmentálneho cítenia u detí predškolského veku. Svedčí o tom aj fakt, že škola už niekoľko rokov drží prvenstvo aj v projekte Ekotrieda roka, ktorú realizuje mesto Holíč pod záštitou primátora. Za svoju snahu aj tento rok bola materská škola odmenená sumou 350 eur. Spolu s ďalšími peniazmi od rodičov a rodičovských združení školy vo veľkej miere pomohli k zrealizovaniu hudobno-tanečného predstavenia Víly Eli. Na Holíckom zámku tak bolo 28. júna opäť veselo. A hop sa sa, a hop sa sa, tuli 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 robme hop sa sa, a hop sa sa, a hop sa sa, tuli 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 robme hop sa sa. Je krásne, ako zajtra robme hop sa sa. Aj napriek horúcemu a veternému počasiu bolo o zábavu vynikajúco postarané. Spontánny potlesk, detský smiech a príjemná hudba sa niesli areálom zámku. Piesne a tanečné kreácie Víly Eli deti poznali veľmi dobre už z materskej školy, a tak nikto nezostal len tak sedieť. Zaujímavý program obohatil účastníkov o nové zážitky a spríjemnil jeden z ich všedných dní. Mokrá bola tráva a mokrá bola zem a náš malinký pavúk nikam nedošiel.